Naozaj veľmi spokojní s organizáciou, s priestormi, s úrovňou lektorov a vôbec ako s obsahom tých prednášok, s obsahom študijných materiálov. Tak ja som tiež spokojný ako aj s prístupom obidvoch pánov lektorov, tak aj s prístupom zo strany VAV Akadémie a celkovo aj s vybavením a pozujatých zákonov. Čiže možno niekto sa toho bojí, ale nie je to až tak ťažké, zložité, ako to vyzerá. Všetko sa dá naučiť, aj keď je taký ten prístup tých lektorov, tak je to lepšou formou. Práve vďaka prístupu lektorov, lebo ako naozaj, keď sa pozriete na tú zbierku legislatívy, ktorú má človek absolvovať a vlastne vďaka lektorom sa to dá určite zvládnuť. Tá odborná fundamentalita alebo odbornosť toho lektora na vysokej úrovni a cieľene nás viedol k vykonávaniu tejto funkcii. A na druhej strane môžeme poďakovať, že nielen dobrotou, ale aj to odbornou stránkou prebehol ten kurz vynikajúci. Tieto priestory, ja myslím, že sú na úrovni a to treba tiež to prostredie kvitovať a to zázemie